Mesto sa uchádza o eurofondy, ktoré majú umožniť zazelenanie lávky na Starohajskej ulici. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka vyhlásilo výzvu na projekty, ktorých cieľom je zlepšiť mikroklímu pre peších. Hlavne z južnej časti lávky zaviesť popínavé rastliny vďaka rôznym dreveným lamelám, ktoré by vytvorili na celej tejto lávke zhruba 600 m štvorcových novej zelene. Tá lávku zatieni a zabezpečí chodcom príjemnejší prechod počas letných horúčav. Atmosféru by mali dotvárať aj rôzne kríky či kvety. Mesto Trnava chce uchádzať o nenávratnú finančné prostriedky. Takýmto spôsobom by mesto mohlo získať viac ako 400 000 eur. Lávka umožňuje plynulý prechod zo sídliska Družba do centra mesta. Patrí tak medzi najfrekventovanejšie časti Trnavy. Po 7 metrov širokej lávke, postavenej vo výške 8 metrov, prejde denne približne 10 000 ľudí. Po toľkých rokoch sa to odzrkadlilo aj na jej statike. Pri tomto projekte sa došlo na to, že časť lávky je z hľadiska statického v poškodenom stave, čiže je potrebné v tomto roku vykonať niektoré statické opatrenia. Prvým by malo byť odstránenie bočných betónových krytov, ktoré majú lávku odľahčiť. Ak Trnava tento nenávratný príspevok z eurofondov získa, zeleň na lávke by mala pribudnúť do konca budúceho roka. Simona Rákociová, Mestská televízia Trnava.